Mnohí starostovia majú hlavu v smútku. Ich obce starnú. Mladí ľudia odchádzajú do miest. V Čani, malej dedinke na východe Slovenska, by aj chceli zostať. Lenže ako môžu, keď im obec najprv dovolí a potom zakazuje stavať? Toto sú oni. Jedni z mála pozemkov, na ktorých by sa vraj dalo stavať, no nedá. Je to zastavené všetko na tom, že sa zatiaľ pán starosta. Ja som sa z Irska vrátil kvôli tomu, že vlastne mám rád Čanu, chcem tu žiť, ale na vlastnom pozemku vlastne nemôžem stavať. Ľudia sa o možnosť stavať v tejto lokalite zaujímali už pred 7 rokmi. Starosta im vraj v tom čase dal zelenú. Nakoniec aj územný plán vtedy hovoril o pozemkoch ako určených na výstavbu. Sme sa veľmi potešili, každý jeden má tu asi deti v takom veku ako my, že 20-30 ročne a chceli začať budovať. Mama mi oznámila, budeme stavať, máme pozemok. Pán starosta, začiatkom roku 2012 ma zavolal do kancelárie, že môžeš vybaviť stavné polenie. Ja som od A do Z dala komplet k ustavenému konaniu doklady. Do vydania stavebného povolenia sa ale obci vraj nechcelo. A tak rodina rozhodla, že stavať začnú bez povolenia. Nepriamo sme boli nutení, rozumiete, lebo všetko som mala. Tak hovorím, začneme stavať, tak však nem dodatočne nám dá. Postup to bol síce protiprávny, no na Slovensku bežný. S problémami, ktoré prišli, rodina nepočítala. Každý stavebník, ktorý dodatočne stavbu požiada, dvojnásobný poplatok zaplatia a stavajú ďalej. Koľko to je? Tak 50-100 eur. Vám dala pokutu starosta? 3000 eur. Mastnou pokutou to ale neskončilo. Dalo nám ešte odstránenie stavby. Táto stavba je postavená bez pravoplatného stavebného povolenia a v lokalite, kde nemôže sa stavať rodinné domy na základe schváleného územného plánu číslo 3. A dostali sme všetky doklady od zainteresovaných ako v zápornom stanovisku. Nečudo, keď obec úradom tvrdí, že územný plán medzičasom zmenila. Vraj preto, lebo lokalita je v záplavovej oblasti. Argument by to bolo logický, keby bol aj jednoznačný. My sme mali k dispozícii prakticky len mapy povodňového ohrozenia, ale ktoré ešte neboli záväzné, len orientačné. A až po ich spresnení bol spracovaný návrh na určenie rozsahu inundačného územia. Na základe týchto len orientačných map sa ale obec rozhodla územný plán zmeniť. Iba pár týždňov potom, ako začali Krupášovci stavať. Obecné zastupiteľstvo schválilo tento územný plán, ktorý vypustil obidva tieto lokality z možnosti stavania. Na tom starosta trvá a taký plán aj úradom predkladá. Má to ale háčik. Väčšina poslancov tvrdí, že takú zmenu nikdy neodhlasovali. Celá podstata toho návrhu bola, že je to záplavovej zóne. Že budú vypracované nejaké mapy záplavových zón, ale ešte neexistovali. Tak sme to na zastupiteľstve zastavili. My sme schválili, že tá zmena sa proste vypustila a tým pádom sa ňou obecné zastupiteľstvo nezaoberalo. Jednoducho toto sa nerokovalo. Neurobili sa žiadne zmeny. Bol taký návrh na zmenu, ale tá zmena sa potom nepotvrdila. Som si toho vedomý, že sme nehlasovali za to, aby sa to zmenilo. Z toho vyplýva, že by mal byť platný ten pôvodný územný plán, ktorý hovoril o tom, že sa tu stavať môže? Určite to by malo byť platné. Toto nám povedali zhodne 6 poslanci. Dvaja tvrdia, že k zmene územného plánu prišlo. Dvaja, že si na to, ako zastupiteľstvo rozhodlo, nepamätajú. My sme schválili, že kým to nebude vyriešené, čo sa týka záplavovej oblasti, tak sa tam nemôže stavať. A vy si teda, pán poslanec, pamätajte teda, že ako to bolo? Neviem. Ak majú teraz nejaké pochyby pani poslanci o 2 rokoch, tak neviem, prečo 2 roky neprotestovali, že schválili niečo, čo je. Som si až teraz, keď začal byť okolo toho problém, som pozeral samotný územný plán. A teraz som videl, že je to tam povyznačované v rozpore s tým, čo my sme vedeli, že čo schváľujeme. Nenachádzam slov, že je to taká až opovážlivosť neverejného činiteľa niečo také urobiť. Vlastne on zneužíva túto svoje postavenie toho, že je starosta. Ja keď som konkrétne naháňala územný plán obce, nedopátrate sa, je to u jednej zamestnanky nezamknuté a na dožiadanie musíte sa k tomu nejak horko ťažko dostať. By mal byť vysieť na viditeľnom mieste, že u nás v dedine by územný plán v obce ani nevysel. Všetko je na našom webe. No na tom webe je to zverejnené v takej podobe, že tu vám ani neprečítate. Podľa môjho názoru je to tam a každý, kto príde, má možnosť nahliadnúť do územného plánu. A čo hovoria na údajnú záplavovú oblasť a stavbu v nej samotní vodohospodári? Nemáme k vydaniu dodatočného stavebného povolenia žiadne pripomienky. Totiž predmetný pozemok sa nachádza mimo inundačného územia pre prietok tzv. Storočnej vody v Hornáde. Naše pozemky sa nachádzajú tuto. Čiže a vlastne za záplavovou čiarou. Za záplavovou jednoznačne. A paradoxne napríklad zimný štadión, ktorý sa postavil za štátne dotácie, je najhoršie záplavovej zóne.
Nie, nie. My sme verejnoprospešnú stavbu postavili na ihrisko, kde stala aj predtým tribúna a nikdy tam voda v tejto časti nebola. Tak to má starosta krátku pamäť. Tak toto vyzeralo na mieste, kde štadión stojí iba pár mesiacov pred začiatkom jeho výstavby. Trváte naďalej ako stavebný úrad na odstránení? Áno, v súčasnej dobe trváme naďalej na odstránení stavby. Je nepríjemná situácia pre vás? Áno, kvôli deťom hlavne chcú prísť domov. Ale kvôli tomu, že nemajú kde bývať, nemôžu. Viete, tu, no, máme jednu izbičku, by som dala, ale máme svoje pozemky. Neuchrali sme nikému. Pán starosta nám hádže, nám mladým polená pod nohy. Nutí nás odísť. Ariadna Samhain je žena vočica.